s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiša obstúpili také zástupy, že skoro jeden po druhom šliapali. On začal hovoriť najprv svojim učeníkom: Chránte sa kvasu farizejov, čiže pokrytectva. Veď nič nie je skryté, čo by sa neodhalilo, a nič utajené, čo by sa neprezvedelo. Lebo čo ste povedali vo tme, bude počuť na svetle, a čo ste pošepli v izbách do ucha, bude sa rozhlasovať zo striech. Vám, svojim priateľom, hovorím, nebojte sa tých, čo zabíjajú telo a potom už nemajú čo urobiť. Ukážem vám, koho sa máte báť. Bojte sa toho, ktorý keď zabije, má moc uvrhnúť do pekla. Áno, hovorím vám, tohto sa bojte. Nepredáva sa 5 vrabcov za 2 haliere? A Boh ani na jedného z nich nezabudne. Vy však máte aj všetky vlasy na hlave spočítané. Nebojte sa, vy ste cennejší ako mnoho vrabcov. Počuli sme slovo Pánovo. Božie slovo je vždy dobre vnímať ako mozaiku a je veľmi nebezpečné vytrhnúť nejaký verš z kontextu a nebezpečné si ho privlastniť alebo podľa neho usúdiť celú náuku alebo ospravedlniť svoje konanie. Preto musíme v celistvosti sa učiť pristupovať aj snažiť sa pochopiť jednotlivé listy v tých kontextoch, ako aj list apoštola Pavla Rimanom. Lebo zaznelo tam aj veľmi také na jednej strane zaujímavé, že Dávid blahoslaví človeka, ktorému Boh počíta spravodlivosť bez skutkov. To môže niekto si povedať, tak v pohode stačí mi veriť, nech už si to vysvetlím, ako ja chcem, a som spasený. A nemusím vlastne žiadne skutky nič robiť, čo je samozrejme nesprávne vysvetlenie. Apoštol Pavol píše v podstate do spoločenstva, kde boli aj židokresťania, aj grékokresťania, jednoducho pomiešané, boli tam rôzne konflikty, boli tam diskusie, nezhody. A list Rimanom je jeho takým teologicky dosť najvrcholnejším dielom. Je to tam veľmi dôležitá náuka o ospravedlnení, čo je prenádherná náuka. Že každý jeden z nás ľudí sme ospravedlnení zdarma. To je pravda z milosti. Ako nikto z nás si to v podstate nezaslúžil, že dostali sme dar od Pána Ježiša, že môžeme sa dostať do neba, a to je rovnaký dar ako to, že sme sa narodili. Nikto z nás si nezaslúžil to, že sme sa narodili. Je to jednoducho dar. Preto sme vďační rodičom a vždy im máme úcte. A podobne od Pána dostávame tento veľký dar. Kto z nás si zaslúžil večnú spásu? Kto z nás si zaslúžil to, že môžeme byť s ním a v ňom? A to je vlastne to posolstvo tej viery, že my sme zdarma dostali milosť stať sa Božími deťmi, sme adoptovaní do domu nebeského Otca, ale v Kristovi. Čiže ak by sme z tej rovnice vylúčili Pána Ježiša, už nie sme Božie deti. Skrze Neho a v ňom sme adoptovaní. A to nie je z našich skutkov, to nie je, lebo sme niečo dokázali, to nie je automatické, to je z Jeho milosti a vďaka Nemu. A to je vlastne to posolstvo kresťanstva, nie je nejaká náuka, nie sú nejaké myšlienky, ale vzťah s Kristom. Milovať jednoducho Jeho, mať Ho za to naj. Že keď je Boh cieľom môjho života, keď je to, čo chcem dosiahnuť, tak samozrejme, že som dobre nasmerovaný a prirodzene budem aj dedičom s ním.
A to je ten základ. Na druhej strane musíme doplniť aj v 3. kapitole napríklad u Pavla Filipanom, že keď som už spoznal Krista, tak sa uberám za ním. Že robím všetko preto, aby som ho dosiahol, aby som sa ho zmocnil. Nie, že by som sa ho zmocnil, že si nazdávam, ale zabúdam na to, čo je za mnou a idem vpred. Zároveň aj Pán Ježiš hovorí, že nazval som vás priateľmi. Kto ma miluje, bude zachovávať moje slovo a Otec ho bude milovať. Ale kto ma miluje, bude aj zachovávať prikázania. Že si to vyžaduje aj tú druhú stránku, ako Jakub potom povie, viera bez skutkov je mŕtvá. Čo je v podstate pravda. Preto vlastne tá mozaika je vždy veľmi dôležitá, aby sme nevytrhávali len určitú časť a mali celú tú náuku nádhernú spolu. A ono je to fakt, keď do toho človek vstúpi, je to fakt krásne. Len problém je v nás jednoducho my. Že sa zo seba na veci pozeráme a to je vždy problém človeka. Kedy sa dostane do konfliktu, kedy sa stane nešťastný, keď zo seba usudzuje Sväté písmo, zo seba sa snaží nájsť a riešiť veci, zo seba vytvára vzťahy a to je príčina jednoducho našich pádov, to je príčina prvého pádu z veľkej časti a to je vlastne aj tragédia farizejov, tragédia zákonníkov a to je cesta k falošnosti. Ako aj Pán Ježiš v predchádzajúcich častiach vlastne vystrihal a hovoril najskôr farizejom, beda vám farizeji, potom zákonníkom, beda vám farizeji, zákonníci a vymenoval prečo. A potom sa obracia na svojich vlastne učeníkov, hovorí, chránte sa pokrytectva, chránte sa falošnosti, čo je dneska strašne ľahko rozšírené. Človek ľahko, keď sa s niekým stretne, dá si masku, ktorej chce uveriť. Človek ľahko dáva masku na internete. Človek ľahko dáva masku v rôznych situáciách. Ale to nie je, kým skutočne sme. Riešením v podstate aj v tom prvom, aj v druhom prípade je, máme byť ako deti. Ak nebudete ako deti, nevojdete do nebeského kráľovstva. Dieťa nepotrebuje nosiť masku. Deti sú vlastne mnohokrát strašne super, že povedia, čo si myslia pri stole. Niekedy nám to môže tak trošku aj vadiť, ale deti sú jednoducho úprimné. Aj my máme za úlohu byť ako dieťa. Vlastne dnešný svetec podľa istej tradície bol to dieťa, ktoré Pán Ježiš si posadil na seba a povedal, ak sa neobradíte a nebudete ako deti, nevojdete do nebeského kráľovstva. Ignác Antiochísky, ktorý teda bol učeníkom Polikarpa a Polikarp bol pravdepodobne žiakom svätého Jána Evangelistu, čiže je tam taká veľmi blízka príbuznosť a svätý Ignác napísal nádherný list. Keď mal byť umúčený, keď mal byť hodený divej zveri, tak píše kresťanom v Ríme, tak ako aj apoštol Pavol píše kresťanom v Ríme, že prosím vás, ak ma milujete, viem, že máte konexie u senátorov a neviem kde všade, však ste aj tam kresťania, prosím vás, nezachraňujte ma. Ak ma zachránite a využijete svoje konexie, ak ma nehodia divej zveri, tak budem vedieť, že ma nemilujete. Čiže zostal veľmi úprimný, veľmi silným biskupom a nakoniec zomrel mučenickou smrťou. Má veľa krásnych listov rôznym častiam cirkvi a v nich jasne poukazuje na takú katolícku náuku. Takže toho určite odporúčam, mal by nám byť veľmi blízky a snažil sa na rôznych miestach tiež dobre vytvoriť cirkev. Tak aj my. Učme sa tej otvorenosti dieťaťa. Je to niečo, čo je veľmi uzdravujúce. Je to niečo, čo veľmi oslobodzuje, ale ako som aj predtým povedal, je to ťažká cesta, lebo kto je úprimný, tak musí počítať s tým, že ho ľudia nepríjmú. Aj najbližší niekedy. Ale možno, že tou cestou im pomôže.
kto je úprimný, nemáme byť vždy tak tvrdo úprimný, ale s láskou úprimný, ale stane sa veľmi dobrým priateľom. Najlepší priatelia sú tí, ktorí sú pravdiví, lebo za vašim chrbtom vás nezradia. Čo je krásna vlastnosť. Aj náročná zároveň. Lebo sme jednoducho slabí. A bez Krista padáme. Čiže znova znamená, musíme byť ako deti. Preto Krista neopúšťajme, viera v Neho je blízko s ním. Lebo bez Neho už nie sme Božie deti, bez Neho nie sme dedičmi Božieho kráľovstva, bez Neho nevieme byť ani pravdiví. V ňom sme dosiahli novú identitu nádhernú, ktorú môžeme žiť vo večnosti. Amen.